Ja by som v tejto chvíli odozdal slovo našim trénerom vlastne zo Šachovej akadémie. Poviem veľmi rýchlo myšlienku za tým celým. Ja teda spolupracujem s viacerými trénermi a oni si samozrejme ten krúžok vedú sami. Ja sa snažím čo najmenej, pokiaľ je to možné, do toho zasahovať a chodiť tam, ale samozrejme, že aj ma to zaujíma, aj sa prídem občas pozrieť a snažím sa nejakým spôsobom navnímať, čo sa v tej škole, čo sa v tej triede deje. A poznám ako keby tie príklady veľmi zaujímavej práce s deťmi. Ale nebol úmysel, aby ja som vám toto všetko hovoril, ale aby ste to mali doslova, že z prvej ruky. Takže by som týmto chcel odovzdať slovo hneď nášmu prvému trénerovi Jergušovi Ribianskému. Jerguš, si tu. Mal by ti ísť mikrofón. Oho. Áno, počujeme ťa, takže máš slovo, nech sa ti páči. Tak ahojte, nebudem to naťahovať. Ja som Jirgus, trénujem šach 2 roky pod Mišom alebo pod Bratislavskou šachovou akadémiou. Trénujem iba rok. Mal som iba jeden tréning do týždňa, ale myslím, že to je také v zdravej miere dostatok. A som tu, aby som vám posunul nejaké tie tipy, že teda ako trénovať. Určite ste mnohí z vás začínajúci tréneri. Ja som bol v tej pozícii tiež. Dôležité sú práve tie začiatky. Najhlavnejšie je teda naviazať si nejaký vzťah, nejaký kontakt s tými deťmi. Určite nie je akože podstatné, že hneď sa na nich vyvaliť so šachom. Ja som na začiatku začal normálne iba, že dobre deti, zoberte si každý figurku, hej, vašu obľúbenú. A každý poviete vašu obľúbenú figurku, vaše obľúbené meno. Ja si vás skúsim zapamätať, hej, podľa tej figurky napríklad, nejako si to spojím. Hej, tak ich najskôr ja spoznám, potom im poviem, že poprazujte si tie figurky a teraz skúste každý aj vaše mená. Tak navzájom, hej. Prvá hodinka je iba taká úvodná, teda s tými figurkami nejak sa tak zahráme. Potom, keď už si začínam pamätať tie mená, tak už aj tie deti nejak cítia, že stotožňujú sa so mnou, hej, vedia, že som ich kamarát a nie som nejaký veľký ujo, ktorý ich tam ide strašiť. Čiže z začiatku by som povedal, že práve to, nejaký ten naväzanie toho vzťahu s tými deťmi je podstatné. A potom treba tak postupne vybudovať ten šach, hej, že nie je fakt dobré celú tú hodinu síliť, že všetci hrajte, hej, ideme sa celú hodinu učiť. Rozhodne je dobre to striedať. Ja som začínal tak, že no najskôr také hry, aby som spoznal, že kto je na akej úrovni z tých žiakov. A potom postupne som prešiel také, že prejdeme si jedno otvorenie, potom ho každý zahráme a na konci si môžeme dať nejaké srandovné varianty šachu. Hej, koho to nebaví. Tuto pán Hunčar minulý seminár spomínal, že stavajte si vežičky, hej. Hoci čo, len aby mali pozitívny vzťah k tomu šachu. Čiže hej, dôležité je, že nevyvali to celú tú hodinu, nikto sa nedokáže sústrediť celú hodinu na šach. Treba to rozhodne striedať, kľudne tie otvorenia. Ak sú nejakí lepší, tak kľudne nejaké pokročilé otvorenia. Ak boli niektorí fakt o mnoho lepší, tak som z nich robil takých malých trénerov, tiež ich to motivuje, že sa mi dohliadali na tie partie, skúšal vysvetľovať niečo, dal som im diagramy. Ak nejaký diagram, akože celkom ťažký pomerne, tak ak ho vyriešili správne, tak na konci hodiny som ich poprosil, že aby ho vysvetlili ostatných. A to je podľa mňa dôležité, tak aby tí žiaci medzi sebou komunikovali. Prebudzujeme tak tú lásku k šachu, zároveň nejaké vzájomné vzťahy, tí žiaci sa poznajú zo školy. Čiže je to za mňa tiež podstatné. A na záver by som povedal, že no, keď som začínal trénovať, tak som si prečítal taký dokument od Miša. Tam bolo také jedno za mňa dôležitá veta, že akože zámerom tohto nášho krúžku nie je vytrénovať nejakých majstrov, hej. Jasné, že možno sa nájdú takí, ale dôležité je, aby si vybudovali tú lásku k šachu. Lebo časom, ak sa im zapáči na tých krúžkoch, tak rozhodne sa tomu budú venovať ďalej. A jasné, že sa nájdú nejakí lepší. A potom s tými už vieme pracovať ďalej, ale dôležité je, aby si ten čas veľmi užili. Tým, že je to iba jedna hodina do týždňa, tak je to voľnočasová aktivita. Majú to radi, inak by tam nechodili. A to je za nás tak hlavné. Áno, samozrejme, ak sa nájdú nejakí lepší, už ja za ten rok som si osledoval pár takých žiakov. Následne som s nimi komunikoval, či už s rodičmi, alebo priamo s tými žiakmi. Hľadal som im nejaké ťažšie úlohy, dal som im šachové knižky, písal som im možnosti turnajov, niektorí sa zapájajú na turnajoch.
A na konci roka som si odchytil rodičov a aj som im napísal maily a za mňa to dosť pomohlo, lebo viete nájsť aj takých, ale okrem toho je podstatné to, aby si to užili ten krúžok. To je za mňa tak všetko krátke.